Necestujte tento rok do Ríma, je to najhorší čas na návštevu, poviem vám aj prečo. Potreboval som ísť pracovne na otočku do Ríma, tentokrát letím priamym letom z Bratislavy, zbalený len v malej príručnej batožine. Je to pohodlný krátky let a o hodinku a pol som už na letisku Ciampino, odkiaľ si berem autobus do centra, prechádzam okolo Kolosa, wow, a idem sa ubytovať v šikovnom apartmáne v časti Trastevere a mám obrovskú chuť na pizzu, ale najskôr si ju chcem zaslúžiť, takže si dám 6 km behu, potom mierim rovno do reštaurácie. Toto je Pinza, tadá, pochádza z Ríma. Pizza pochádza z Neapola, používa iba pšeničnú múku. Umývam si zuby pred spaním a skúšam novinku od Bielej perly. Bieliacu zubnú pastu OptiWhite obsahuje bezpečné bieliace látky, ktoré zuby účinne bielia, čistia a zlepšujú vzhľad. Zistil som však, že sa mi spať nechce, tak idem pešo k fontáne di Trevi a som v šoku. Celá je obklesná plexisklom. Rím totiž prechádza rekonštrukciami kvôli prípravám na jubilejný rok 25, počas ktorého sa očakáva milióny putníkov a turistov. Tvrdí sa, že jubilejný rok prináša veriacim príležitosť získať odpustky a preto odporúčam návštevu Ríma odložiť, kým všetko opravia a skrášia.